Ahoj, voláme sa Dorota Gondová A Eva Poštulková. a vítame ťa na našej škole. Poď s nami. Rada ti ukážem miesta, kde sa učíme, rozvíjame a trávime spoločný čas. Haló, wie geht's? Hola, ¿cómo estás? I'm fine. V jazykovej učebni sa učíme cudzie jazyky moderne a zábavne. Využívame technológiu, počúvame nahrávky a komunikujeme. Akom jazyku by si sa tu chcel naučiť rozprávať ty? Nachádzame sa v novej fyzikálno-chemickej učebni, kde vyučovanie neprebieha ako v bežnej triede. Robíme tu rôzne pokusy a experimenty, kde sa učíme veci prakticky. Čo robíš? Pílim drevo v našej technickej učebni. Sme v informatickej učebni, kde vás vítá robotický krúžok, aj 3D tlačiareň. Či virtuálna realita? Naša telocvičňa ponúka rôzne priestory na tímové hry a športy. Cez hodinu tu hrávame tímové športy a učíme sa spolupráce. A úprimne, občas sa tu spotíme viacej ako pri písomke z matematiky. Gymnastická telocvičňa slúži na rozvoj pohybu, obratnosti a kondície. Počas hodín sa tu dobre zabávame a zároveň si posilňujeme telo. V našej škole postupne pribúdajú krajšie a modernejšie triedy. Máme v nich aj interaktívne tabule, vďaka ktorým je vyučovanie zábavnejšie a zaujímavejšie. Školská knižnica ponúka priestor nielen na čítanie, hobby, prípravu na vyučovanie, ale aj spoznávanie spolužiakov či iných hostí. Chillzóna umožňuje relax a oddych medzi hodinami. Môžeme si tu sadnúť a porozprávať sa s kamarátmi, alebo si len tak vydýchnuť. Po vyučovaní sa stretávame v školskej jedálni, aby sme si oddychli a dobre sa najedli. Máme na výber z 3 rôznych jedál. Dobrý deň. Aké jedlo by si najradšej dal ty? Kuchynka slúži na prípravu rôznych jedál. Môžeme si tu niečo navariť, naučiť sa nové recepty a zistiť, že varenie môže byť aj zábava. A čo je najlepšie? To, čo si pripravíme, si môžeme vychutnať aj v školskej jedálni. Nechýba ani zóna pre rodičov, ktorá slúži na komunikáciu s učiteľmi. Poskytuje príjemné a pokojné prostredie na komunikáciu a spoluprácu medzi školou a rodinou. Naša škola nie je len o učení, Ale aj o pohode. komunikácii. A spoločných zážitkov. Veríme, že sa vám naša škola páčila a možno sa tu raz stretneme aj osobne. Ahojte!